Ahojte, po dlhšej dobe som späť a opäť som tu s nákupmi a novinkami, tentokrát za mesiac marec. Keďže v marci nebolo žiadne video, tak vám to vynahradím aspoň dnes s nákupmi a novinkami. Nemám tu toho veľa, ale mám tu celkom zaujímavé novinky, takže poďme na to. Začnem vašou obľúbenou drogériou a v DM-ke sa počas marca dostali do predaja nové vône značky Makeup Revolution. Dokopy majú 4 nové vône, ktoré sa predávajú vo veľkých 50 ml baleniach, ale aj v malých 10 ml miniatúrkach. Tieto veľké 50 ml balenia stoja 15,95 a miniatúry 5,55, čo myslím, že je super cena. A viete sa zaobstarať 4 rôzne vône, a to vôňu Timeless, ktorá je ovocná vôňa s drevitými potónmi, ktoré sa prehlbujú do jemných korenistých potónov s nádychom rúže. Druhá je Passion, ktorá je drevitá a korenistá vôňa so zemitými potónmi, ktoré sú zakončené ambrou a čokoládovými tónmi. Tretia je Revolutionary a hlava tohto kvetinového parfému je tvorená sladkou vanilkou, po ktorej nasledujú ovocné tóny, pačuly a drevité podtóny. A posledná, odetá do čierneho, je vôňa Noir, okúzľujúca, korenená a sladká vôňa s tónmi vanilky a kávy. Takže pokiaľ vás nejaká z týchto zaujala, tak viete ich samozrejme kúpiť aj online, ale viete ich kúpiť aj v každej jednej DM drogerii. Okrem týchto nových vôní majú Revolution aj iné novinky, a to sú úplne nové micelárne vody, ktoré doteraz v Revolution Skincare vôbec neboli. A predávajú v takýchto veľkých 400 ml baleniach, čiže toto vám vydrží na večnosť. A majú z toho 3 rôzne druhy pre rôzne typy pleti. Ja tu mám konkrétne aloe vera, ktoré je vhodné pre citlivú pleť. Veľmi zaujímavá novinka je sonický čistiaci prístroj na pleť, čiže je to také ako keby lacnejšia verzia Forea, čiže pokiaľ nechcete investovať stovky eur do Forea, tak sa pozrite na toto. Žiaľ, toto sa dá kúpiť, sa mi zdá, že iba na Notine. V drogeriach toto konkrétne nie je. A je to takáto klasická silikónová kefka, ktorá má po bokoch jemnejšie štetiny a vo vnútri sú sústredené takéto hrubšie štetiny, podobne ako má Foreo. A čo sa týka toho použitia, myslím si, že je to totožné, takže myslím si, že je to veľmi, ale veľmi dobrá alternatíva k Foreu. A poslednou novinkou sú náplaste na akné, ktoré určite milujem nielen ja, ale aj vy, pretože sú veľmi obľúbené. Dáte si to cez noc, ono to pôsobí a výražka sa vám zahojí oveľa, oveľa rýchlejšie. A teraz aj Revolution má takéto náplasti v troch rôznych druhoch. Ja mám konkrétne verziu Heartbreakers a to sú takéto rozkošné srdiečka. Vo vnútri máte 36 náplastí, čiže 3 takéto balenia po 12. A samozrejme, toto si neviete dať cez deň, ale v noci to môže byť celkom cute. A tieto náplasti sú naozaj skvelé, pokiaľ máte akné, takže pokiaľ ste ich ešte doteraz nikdy nevyskúšali, naozaj odporúčam. Je to veľmi, ale veľmi dobre zahojiť výrážku. By the way, počas videa budete počuť takéto divné pípanie. Opravujú vonku cestu, takže od rána tu pípa. Čakala som do poobedia, aby som nakrúcala video s tým, že to prestane pípať, ale stále to pípa, takže pardon za pípanie, ale asi to bude až do večera. Ďalšou novinkou, ktorú už viete kúpiť v drogérii, je značka Balea a majú nové retinolové produkty. A tieto ampulky, viete, že ja milujem, vitamín C napríklad topka, a teraz majú nové ampulky s retinolom. Čiže pokiaľ už máte po tej 30-ke a rozmýšľate nad nejakou intenzívnejšou kúrou s retinolom, tak sa na to pozrite. Ja sa to chystám testovať, uvidíme, aké to bude s mojou citlivou pleťou, či to nebude príliš silné, ale ak nie, tak bude to topka. Na obale sa nikde nepíše, aká silná koncentrácia tam je, takže uvidíme, aké to bude, ale obsahuje to kombináciu retinolu a bakučiolu, takže verím tomu, že to bude vhodné aj pokiaľ máte trošku citlivejšiu pleť, ale dám vám určite vedieť v osobitnej recenzii, aby ste vedeli, že či do toho ísť alebo nie. A okrem toho majú ešte takúto masku, ktorá je rozdelená do dvoch priečinkov, čiže na dve použitia. A je to klasická takáto krémová maska, čiže nie je to platená maska, ale krémová, čiže nanesiete si ju, necháte pôsobiť a potom zmývate. Takže toto tiež budem testovať a napíšem asi potom jednu recenziu na obe produkty, pretože je to zaujímavé. A bolo by super, keby vydali aj nejaké retinolové sérum, aby celá tá kolekcia bola kompletná, nemyslíte?
Na čo sa veľmi teším, je testovanie noviniek Catrice a nie úplne takéto horúce novinky, ale mám tu tento rád so ceramidmi a je tu sérum Renew Face Serum with Squalane, Ceramide and Yuzu. To som si objednala začiatkom mesiaca a myslela som si, že je to sérum, ale ono som zistila, že je to skôr takéto olejovejšie, čo úplne nie je tip-top pre moju masnú pleť, ale vyskúšam to, dám tomu šancu, uvidím, aké to bude, či mi to sadne, či nie, uvidím. Ale majú ešte niečo takéto. A toto je náplasť na pery, ktorá by ju mala zhydratovať a taktiež obsahuje ceramidy a yuzu. Na to sa veľmi teším, pretože ja mám tendenciu mať tie pery také suchšie, takže to bude super. Takže pokiaľ ste tento rad ešte nevidel, tak sa po ňom pozrite. A toto si myslím, že bude skvelé pre suchú pleť, teraz po zime, takýto olejček. Ale okrem tohto majú aj úplne hot novinku a to je niečo takéto a sú to ampulky, čiže 5-dňová ampulková kúra s vitamínom C. To keď som videla, musela som to hneď mať. Ešte som to nestihla ani otvoriť, došlo mi to pred pár dňami, takže sa poďme pozrieť, čo je vo vnútri. Škoda, že je tam iba 5 ampuliek, pretože väčšinou takéto kúry sú 7-dňové, ale zás toto obsahuje 12% vitamín C, čo je dosť vysoká koncentrácia, čiže myslím si, že tá 5-dňová kúra bude úplne stačiť na to, aby ste tu pleť úplne že rozžiarili, pretože vitamín C je perfektný na prejasnenie tej pleti, zjednotenie tónu pleti a trošku vybielenie pigmentových škvrn. A poslednou novinkou z drogérie, aj keď neviem úplne, či to majú v drogérii, lebo toto som asi objednávala z Pink Pandy, je nová paleta Essence Mulan. Nie je úplne až tak nová, ale u mňa nová. A ja z tejto kolekcie Essence už mám riasy. A na túto paletu som rozmýšľala, potom som si ju nekúpila a potom som sa nakoniec rozhodla, že si ju aj tak nakoniec kúpim. A vyzerá takto. Nie som z ňou dnes naličená a teraz som si uvedomila, že som sa z ňou mohla naličiť, ale chcela som dnes takéto mauve líčenie, proste mala som chuť na takéto farby a táto je skôr takáto teplejšia. S čím ale som naličená je úplne nový make-up, ktorý testujem a testujem ho posledný mesiac a neuveríte, je to korejská kozmetika a je to značka Enough. O tej značke som počula úplne prvýkrát. Mňa oslovili z e-shopu Manaskin, či nechcem niečo vyskúšať, pretože som s nimi už v minulosti spolupracovala, povedala som, že jasná, povedala mi, že majú nové make-upy. Tak som sa pozrela na tie make-upy a hovorím si, že toto ma zaujalo, pretože je to make-up, ktorý obsahuje slimačí sliz, čiže zároveň je tam môj obľúbený slimačí sliz, čo je perfektná ingrediencia. A je to make-up, má SPF 30, PA 2+, tak som si povedala, jasne, chcem to vyskúšať. A bála som sa, pretože mne veľa tých korejských make-upov alebo bibičiek, nie že nesadne, ale nevydržia mi celý deň. Ale toto je akože wow. Mne to tak sadlo, takže ja tento make-up určite odporúčam. Čo sa týka farby, ja mám odtieň 13. Mali ešte aj tmavší, ale ja som si vydala ten najsvetlejší, pretože mne make-upy zvyknú väčšinou oxidovať a pri tých korejských som tak naučená, že tá 13 mi väčšinou sedí. Oni väčšinou majú tak označené 13, 23, 33, neviem prečo, ale takto im aj poznačované väčšinou. Takže tá 13 mi väčšinou sedí. Zala som si a sedí mi až na ten podtón, ale tak to s tým už nič neviem urobiť. Ďalšie skvelé korejské sérum o značky Tone 28, toto je konkrétne T7, a pokiaľ ma sledujete už dlhšie, tak viete, že ja séra Tone 28 zbožňujem. Moje najobľúbenejšie vitaminové sérum je práve od Tone 28, to ja myslím, že to je dvojka, pokiaľ sa nemýlim. A T7 je konkrétne peptidové sérum, takéto mliečne, hydratačné. Na ňo budem písať aj recenziu, práve ho teraz testujem. A čo na nich zbožňujem je aj to, že oni tie sérumy majú v takýchto menších baleniach, čiže ja ako blogerka to viem aj spotrebovať, neskazí sa mi to a nemusím to potom vyhodiť. Takže úplne ideálne balenie pre mňa. Možno niekomu to nevyhovuje, možno niekto by chcel väčšie 30 ml, ale mne osobne to vyhovuje, to skôr aj na cesty a viem to spotrebovať. Takže ďalšie sérum na testovanie. A okrem toho sme spolu s Manaskin mali pre vás aj súťaž v marci na Instagrame, takže pokiaľ ma tam nesledujete, tak ste aj tú súťaž zmeškali, čo je škoda, ale tam ste mohli súťažiť o tento set. Takže ja sa teším, až tento setík začnem taktiež skúšať.
mám tu niečo na telo, potom čistiaci gel a sérum. A všetko to sú veci, ktoré som ešte skúšala. Testovala som tonikum a ešte krém, dopotrebovám teraz. Takže ďalšie fajnotky do zbierky. Pokiaľ chcete začať s korejskou kozmetikou a neviete, akou značkou začať, tak jednoznačne Pyeongkang Il. Čo na nich skvelé je to, že ich produkty nie sú vec parfumované, sú také akoby simple, aj tie obaly vidíte sú simple, nie sú také typicky korejské farebné, crazy, nie sú nejaké maciky a podobné veci. Sú veľmi simple, ale v tej jednoduchosti je krása, pretože tie produkty sú tak dobré, tak účinné, skvelé hydratačné, nie je tam nič, čo tam nemusí byť, takže za mňa úplne takýto základ. A pokiaľ chcete začať skôr s kozmetikou, tak a ozaj je to veľmi dobrý odrazový mostík ku korejskej kozmetike. A okrem toho som si z korejskej kozmetiky vzala ešte aj Cosrx Essentiu 2-in-1 Poreless Power Liquid, ktorá obsahuje BHA kyseliny a mala by do hĺbky čistiť pleť, pretože proste ja bez kyseliny salicylovej neviem prežiť a moja pleť bola hnusná, vyslovene, že hnusná. Takže idem testovať túto esenciu, pretože túto som ešte netestovala a produkty Cosrx sú topky. A posledné sérum, ktoré tu mám, je od značky It Skin. It Skin je značka korejskej kozmetiky, ktorá nie je až tak, aspoň tu v našich končinách, tak veľmi vyhypovaná, ale stále je to veľmi dobrá značka a trošku sa čudujem, že prečo o nej tak málo počuť. Oni majú veľmi zaujímavé séra. Tieto napríklad som videla aj v Douglase, ale majú ich tam trošku predražené. Som si to vzala z inokadiel. A tie sú Power 10 Formula. Majú veľa rôznych druhov s veľa rôznymi účinnými látkami a táto konkrétne obsahuje arbutín. Arbutín je skvelý na zosvetľovanie, čiže na trošku trošku akoby utlmuje tvorbu toho melanínu, čiže keď máte napríklad pigmentové škvrny alebo nejaké jazvičky a potrebujete ich tak vybieliť, tak toto je skvelá vec, aspoň podľa popisu. Takže uvidíme, aké to bude, vyskúšam. Som ozaj veľmi, veľmi zvedavá. Pokiaľ milujete telové oleje, tak novinkou je Nux telový olej, ktorý je bio, pod tou bio značkou a je to vôňa neroli. Čiže tento je úplne, úplne najnovší. Počkajte, to dám dole. Ja som ho už párkrát použila, ale ešte som si ho nechala tu, aby som ho mala pekne nafotiť, pretože tým, že to je olejček, tak je stále taký potom ocapaný. A veľmi príjemná, dobrá vôňa, skvelý na telo, vlasy, no proste hocičo, oleje sú pre mňa univerzálne produkty, ktoré môžete používať v podstate na hocičo, aj na pleť. Ja to používam primárne na telo, vlasy, ale pokiaľ milujete Nux oleje, tak toto je tiež must have. A úplne nakoniec tu mám odličovacie balzamy, pretože chcem robiť takú testovačku odličovacích balzamov, takže pomaličky si skupujem rôzne balzamy, ktoré ma zaujímu a budem potom robiť takú porovnávačku, neviem ešte kedy, až keď to otestujem. Ale mám tu Physician's Formula The Perfect Matcha 3-in-1, čiže je to odličovací balzam s mačou. Tento som ešte neotestovala, pretože teraz testujem tento od Clinique. A je to Clinique Take the Day Off Cleansing Balm a zatiaľ, čo ho testujem, je úžasný. Perfektne odličuje, rozpúšťa ten make-up, dobre sa zmýva s vodou, ako za mňa, ja mu nemám čo ozaj vytknúť. Takže pokiaľ hľadáte dobrý odličovací balzam, tak tento Clinique bude patriť určite medzi tie topky. Ale nechajme sa prekvapiť, budem testovať viac balzamov a som zvedavá sama, pretože základom dobrej starostlivosti o pleť je odličenie a čistenie, takže chcem vám potom aj vedieť, odporučiť nejaký dobrý odličovací balzam, ale najprv musím všetky otestovať. No nie úplne všetky, ale aspoň tú väčšinu, tie najzaujímavejšie. OK, a týmito balzamami toto video ukončím, pretože toto je všetko z nákupu a noviniek. A dajte mi vedieť, čo vás zaujalo najviac a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!